Dobre, takže zdravím vás z televíznej relácie Pošta pre vás. Mám tu pána Štefána, ktorého si niekto pozval k nám do štúdia. A dlho sa nevideli a ten chlapec by sa chcel s ním stretnúť. A pán Štefán, chcem sa vás opýtať takú otázku, že či by ste chceli vidieť, kto je za tou stenou? Tak ako určite áno, píšel som tu od toho, že chcem vidieť, kto tam je, kto sa tam ukrýva. Neviem, kto by to mohol ma pozvať sem. Vôbec netušíte, hej? Vôbec ani, neviem, šajnu. Áno. Tak ako teším sa na ne, aj. Určite áno. Takže ste pevne rozhodnutí, môže... Áno. Môže stena preč? Môžete. Dáme stenu preč. Dajme stenu preč. Vítaj. Otvárajte šampanské.